V oblasti demokratických inštitúcií a právneho štátu sme zaznamenali v poslednom štvrťroku minulého roku žiaľ celkové zhoršenie. Popisujeme, prečo došlo k tomu zhoršeniu. Poukazujeme na problémy, o ktorých slovenská verejnosť je už dlhodobejšie informovaná, aj teda z pôsobenia niektorých vrcholných inštitúcií ústavného systému. Média prinášali v priebehu posledného štvrťroka podrobné analýzy informácie o situácii v oblasti justície, v súdnictve. Známa situácia s nevymenovaním generálneho prokurátora. Tam konštatujeme, že dochádza k veľmi nepriaznivému vývoju a síce k postojom, v tomto prípade postoju jednej ústavnej inštitúcie prezidenta Slovenskej republiky k pravoplatným, legitímnym, zákonným rozhodnutiam inej vrcholovej štátnej inštitúcie Národnej rady, síce v minulom volebnom období, ale nedošlo k nejakému spochybneniu pravoplatnosti voľby kandidáta na funkciu generálneho prokurátora. Vieme, že s tým samozrejme súvisia problémy v samotnej prokuratúre, ale posudzujeme najmä tento aspekt, keď v podstate sa porušuje kontinuita legitímnych rozhodnutí vrcholových inštitúcií ústavného systému. Kritické hodnotenie si zaslúžila aj tá právna norma, ktorá umožnila predsedovi parlamentu v podstate meniť program prebiehajúcich schôdzí Národnej rady. Toto kladieme konkrétnu výhradu, že v podstate tak, ako to bolo sformulované, hoci treba povedať, že bola schválená táto novela naozaj prakticky všetkými poslancami, to znamená všetkých strán, čiže z tohto hľadiska tu nejde o to, že by táto právna norma sa schválila proti niekomu, naozaj vznikol konsenzus, ale poukazujeme na to, že to v podstate prisudzuje predsedovi Národnej rady štatút, akýsi neoficiálny status inštitúcií, čo v skutočnosti nie je, a myslím si, že to môže za určitých okolností aj dokonca skomplikovať prácu parlamentu v situácii, keď nebude dochádzať k procedurálnej zhode medzi zástupcami jednotlivých poslaneckých klubov. No a ešte sa vrátim na chvíľku, aby teda mi to neuniklo. V tej prvej kapitole som poukázal na najproblematickejšiu situáciu v oblasti súdnictva, v oblasti justície, súdnictva a prokuratúry, ale nedá mi nepovedať aj to, že bohužiaľ sa na Slovensku zakotvuje prax porušovanie základných procedurálnych pravidel pri plnení parlamentom svojej základnej funkcie. A to je to, čo sa dvakrát už odohralo v minulom štvrťroku a čoho sme svedkami aj v januári. A to je v podstate odmietnutie väčšinou vládnou stranou schválenia programu mimoriadnych schôdzí zvolávaných poslancami poslaneckých klubov opozičných strán. Toto považujeme za mimoriadne znepokojujúcu tendenciu. Je síce pravda, že jedna z mimoriadnych schôdzí, ktoré sa neuskutočnila, napokon jej program, ten bod bol zaradený na rokovanie riadnej schôdze, ale samotný princíp, že väčšinová strana alebo väčšinová politická sila jednoducho odmietne iným poslancom, ktorí majú rovnaké práva, všetci poslanci Národnej rady majú rovnaký mandát, že odmietne v podstate legitímnym spôsobom zvolanú mimoriadnu schôdzu, odmietne program a tým pádom vlastne sa neuskutoční. Toto považujeme za veľmi znepokojujúce.